Pohľadie ten večík, ten žovel, a všade bolo veľa krvi. Noci. Asi sa z teba zblázním, bude mi strašiť môže žiť. Aj ty sa zo mňa zblázním, a ti na mne záleží. Asi sa z teba zblázním, bude mi strašiť môže žiť. Aj ty sa zo mňa zblázním, a ti na mne záleží. Otázka dôvery, stiahnem ťa k sebe do diery, budem tam, čím chceš. Meno, mesto, zvieravec, otázni v pomlčka, čo môžeš čakať od vlčka, nocou temný les. Prešla si včera, príď aj dnes. Asi sa z teba zblázim, bude mi strašiť voľke žiť, aj ty sa zo mňa zblázim, a ti na mne záleží. Aj ty sa zo mňa zblázni, a ti na mne záleží. Sneží, sneh ti padá na líčka. Tmavý les ťa čaká, tak už poď malička. Čaute, ja som Jimmy Cimbala z kapely Metropolis a zdravím vás z éteru Rádia pre život. Milí poslucháči, v štúdiu Rádia pre život tu máme aj veľmi známeho slovenského gitaristu. Považuje sa za jedného z najlepších na tejto hudobnej scéne, Jimmyho Cimbalu. A ty si tu samozrejme aj za svoju skupinu Metropolis, ktorej si zakladateľom a samozrejme členom. Založil si ju pred 11 rokmi so svojím bratom. Áno. Ako ste to dokázali 11 rokov na slovenskej hudobnej scéne? 3 štúdiové albumy.
Vieš, tak v prvom rade, že nás to baví, lebo to je absolútny základ všetkého. A my sme boli veľmi špecificky v tom, že my sme nikdy sa nejako nesnažili zámerne a takticky riešiť nejakú kariéru alebo hudobný rast alebo tieto veci. My sme proste taká kapela, ktorej keď sa chce, tak je, ktorej keď sa nechce, tak nie je. Takže jednoducho príde chuť, tak povieme si dobre, poďme spraviť dosku a potom sme nejaký čas neaktívni a potom zase povieme OK, tak poďme na turné. Proste vždy sme to robili len z nadšenia a nejaké dobrej vôle a paradoxne ono to prinieslo oveľa väčšie výsledky, než keby sme sa to nejakým spôsobom že snažili a špekulovali a taktizovali a podobne. Čo považuješ za najdôležitejšie momenty vašej existencie? Tak my sme jedna z mála kapiel, ak nie jediná, ktorá sa môže na Slovensku pochváliť tým, že dostala veľké ocenenie ako od kritiky, tak aj od divákov, pretože sme držiteľmi Slávika v kategórii Skokan roka a takisto sme, teda čo je cena divákov, a takisto sme držiteľmi Aurela v kategórii Hard and Heavy, čo je zase ocenenie od odbornej poroty, takže týmto naozaj sa týmto môže pochváliť málo kto, ale ten najväčší úspech je ten, že zatiaľ vždy sa nám podarilo nejakým spôsobom toho diváka zaujať. Sú tam dve také výraznejšie osobnosti a to je teda spevák Rado, ktorý je známy tým, že on hlavne teda na tých koncertoch toho diváka dokáže zaujať a vymýšľa rôzne kraviny tam na koncertoch a hry s divákmi a proste naozaj darí sa mu to a koľkokrát sa nám stalo, že aj napríklad na festivaloch, keď sme zo začiatku nehrali zrovna v najlepších časoch, tak proste začali sme hrať a mali sme tam, ja neviem, 200 ľudí a keď sme končili, tak sme tam mali 1000 ľudí, ktorí sa bavili, čiže dokázal aj tých, ktorí to vnímali len tak nejak periférne, zaujať a pritiahnuť pre to pódium, čo je obrovská devíza. No a ja sa zase teda starám skôr teda o tú producentskú stránku, o tú hudobnú, aby to bolo teda aj umelecky nejako hodnotné. Vy ste spolupracovali počas tých rokov aj so známymi osobnostiami a zvučnými menami, napríklad Kuli z Desmodu. Ako si spomínaš na túto spoluprácu? Veľmi v dobrom, pretože my sme s Desmodiakmi boli kamaráti, keď ešte on boli v podstate úplne neznáma kapela a vždy sme si tak robili srandu z toho, že vlastne ako sa podobajú Radovi a Kulimu hlasy a pokiaľ sme hrali nejaké spoločné akcie, tak sme sa tak teda doberali navzájom a hovoril som, že keď na to bude pesnička, že musíme spraviť duet, kde by bolo zámerom práve to, ako sa chalanom podobajú hlasy Radovi a Kulimu. No a prišla pesnička Mliny a som si povedal, že áno, že toto je ona, tak poďme do toho. Spevák jeden druhý povedal, že áno, naspievali sme to, no a výsledok je na svete. A je to skladba, ktorá naozaj je dodnes úspešná, je to konca jedna z mála našich skladieb, ktorá sa môže pochváliť aj nejakým tým komerčným úspechom. Verím na Boží mlyn, verím, že niekde je. Až raz za to činím, tak bude vážne zle. Ja sa však cítim fajn, som mável aj kajn. Až kvrný na svedomí si uvedomím. Verím v posledný súd, verím, že príde raz. Bude presný jak smrť a preverí nás. Človek chce stále viac, než práve má. Zapni si záchranný pás, skôr než príde pád. A Božie mlyny sa krútia, tie nezastavíš. Čisté vody sa mútia, aj kým ty prudne spíš. Všetky mlyny sa krútia a pomelú nás. Možno máš už len pár dní. Verím na Boží mlyn, verím, že niekde je. Až raz sa to činím, tak bude vážne zle. Ja sa však cítim fajn, vždy si robím, čo chcem. Som tu len na prázdninách a to jedno viem. Že Božie mlyny sa krútia, tie nezastavíš. Čisté vody sa múťa, aj kým ty kľudne spíš. Všetky mlyny sa krútia a pomelú nás. Možno máš už len pár dní a stále sa krútia.
nespíš. Všetky mlyny sa krútia a pomelú nás. Možno máš už len pár dní, to vie. Teba poslucháči a fanúšikovia poznajú aj z rôznych komerčných projektov, ako je napríklad Superstar. Museli ťa dlho prehovárať do tejto komerčnej súťaže? Tak ja som dostal ponuku už na druhú sériu Superstar, ktorú som však odmietol s tým, že táto prišla už po rokovom kole, tak som povedal, že ak nie rokové kolo, tak nebude Superstar. No ale potom teda do tretej série už som túto ponuku prijal a pre mňa to bola hlavne výzva, pretože ono to možno z pohľadu diváka tak nevyzerá, ale je to naozaj mimoriadne veľká záťaž, ako teda na psychiku, disciplínu, takisto aj muzikantskú zdatnosť, pretože naučiť sa veľmi veľa skladieb za veľmi krátky čas a vedieť okamžite reagovať na situácie, ktoré sú neplánované, ktoré tam vznikajú. Zaj dovolím si tvrdiť, že toto je mimoriadne náročná záležitosť. Je to výzva, no a myslím, že ako ja, tak aj zbytok kapely, že dali sme to s odsťou. Ty si to tak sledoval aj zo zákulisia. Podľa teba pre mladého začínajúceho speváka alebo hudobníka je to dobrá príležitosť? No najmä pre toho speváka, hej, je to spevácka súťaž. No skôr by som povedal, že jediná. Pretože mladý interpret bez ohľadu na štýl, ktorý on preferuje alebo ktorým sa chce prezentovať pred divákom, on nemá moc možnosť, kde sa prezentovať v rámci televízie. Samozrejme je tu stále internet a ja si stále myslím, že boj o diváka v roku 2016 sa odohráva hlavne na internete. Ale dostať sa na televíznu obrazovku nie je vôbec ľahké. A toto je dobrá príležitosť, kde sa človek môže zviditeľniť. Samozrejme, pokiaľ sa v tej súťaži dostane vyššie alebo do nejakých semifinálových či finálových kôl, musí počítať s tou nálepkou, ktorá mu bude daná. Ale je to len jeho voľba, či je ochotný to podstúpiť. Niektorým to pomohlo, niektorým to uškodilo, ale myslím si, že väčšine to pomohlo. Keď už pre nič iné, že nabrali skúsenosti, ktoré len tak inde nabrať nemôžu, a predsa len človek, ktorý je v takejto súťaži, tak je v najsledovanejších televíziách, v najsledovanejšom čase a v najsledovanejšom programe, a to už niečo znamená. Aj si sa s niektorými z tými superstaristami skamarátil? Určite áno. S niektorými sme veľmi dobrí kamaráti dodnes, napríklad finalista z tretej série Michal Chrenko hrá v Metropolise, kde nastúpil v roku 2014. Veľmi dobrý kamarát som s Robom Šinkom a hlavne teda s tými rockermi. Ono vždy to dopadlo tak, že proste s tými rockermi, že to sme pozreli na seba a hneď sme vedeli, že koľko bije, takže to tam vytvorila proste taká jedna temná čierna partia, ktorá držala spolu. Počas tých rokov, čo Metropolis existuje, ste vydali 3 štúdiové albumy. Skús nám viac približiť, najmä ten posledný, má názov XX8. Čo ponúka poslucháčovi? Tak XX8 je štvrtý album, ktorý je momentálne roztočený a bude iný v tom, že bude na ňom použité asi najväčšie množstvo elektroniky, ktoré bolo doteraz na Metropolise použité, a bude oveľa bohatší na vokály, ako bol doterajší album, a takisto veľmi špecifický bude v tom, že bude to prvý album, kde neodznie žiadna skladba anglicky, pretože sme si z roku 2014 povedali, že s angličtinou končíme a budeme proste spievať tak, ako nám káže náš rodný jazyk. Chceme, aby nám si rozumeli. Je to síce fajn, že v tej angličtine sa textuje ľahšie a je to jazyk, kde si človek môže tie frázy naozaj upravovať, ako chce, dá si dlhú, kde chce, dá si krátku, kde chce, ale proste tá slovenčina je náš jazyk, sme Slováci, budeme spievať po slovensky.
Čaute, ja som Jimmy Cimbala z kapely Metropolis a zdravím vás éteru Rádia pre život. No.
Kde sa môžu poslucháči a fanúšikovia k tomuto albumu dostať? Tak po jeho natočení pristúpime hlavne k digitálnej distribúcii. Tento album na CD-čkách vo fyzickej podobe vyjde len vo veľmi malom náklade, ktorý sa bude dať objednať na našich stránkach, ale hlavne bude teda k stiahnutiu na stránkach alebo u predajcov, ktorí predávajú hudbu v digitálnej forme. Jimmy, ako ty vnímaš slovenskú hudobnú scénu, najmä tú rockovú a metalovú? Ako nedocenenú a hlavne v posledných rokoch je to tak, že generácie, ktoré prichádzajú, už neberú zreteľ na rozdiel, ktorý je medzi zahraničnými kapelami a domácimi kapelami. Berú to tak povediac v jednej line, čo je veľmi dobré, pretože tento v úvodzovkách tlak od diváka na tú kvalitu len dáva energiu a požiadavku tým kapelám, aby proste zlepšovali svoje výkony, aby s týmito svetovými kapelami držali laťku a mnohým sa to naozaj darí. To, že si teraz na takej úrovni, na akej si, tak ty si v mnohých médiách, v rozhovoroch povedal, že si to doslova vydrel, lebo napríklad v detstve si cvičil 14 hodín denne. No, tak je ja to vôbec vládnutelné? Tak ja som bol ako také prepnuté dieťa, no neviem, mňa to proste nebavilo behať na ihrisku za loptou, ja som v tom nevidel nejaký význam. Ja odkedy som na svete, tak som proste vedel, na čo som tu a to som robil. Okrem toho si aj zberateľom gitár, aj to je o tebe, možno známe, možno neznáme. Koľko gitár máš teraz v aktuálnom čase? Tak teraz mám 35 gitár, no a 36 aj na ceste. A dokonca ma zaujalo, že jedna je dokonca lakovaná tvojou krvou. Áno, je to pravda. To je vlastne k tomuto činu ma inšpiroval film, ktorý sa volá Krvavé husle. Je to taký veľmi pekný film, taký až romanticko-akčný, ale je tam hlboká myšlienka, kde proste jednému chlerovi zomrela manželka a on z jej mŕtvého tela odobral krv a dal ju do laku huslí. A vlastne ten film puje ako tie husle menili majiteľov a osudy týchto majiteľov. Je to naozaj veľmi krásny, umelecký, veľmi dobre spracovaný film s hlbokou myšlienkou. Doporučujem pozrieť. No a mňa to inšpirovalo k tomu, že vlastne takto by sa gitara a gitarista stali jedno telo. Tak mal som kamošku, sestričku, povedal som jej, poď, odober mi tu na trošku a dali sme to do laku gitary, ktorá mi bola vyrobená na mieru vtedy. A ty si spolupracoval aj s rôznymi zahraničnými hviezdami, napríklad gitarista z kapely Mr. Big. Aká to bola spolupráca napríklad s tým? Billy Sheehan. No tak vlastne tu sa jednalo o to, že on vtedy robil takú šnúru, kde predstavoval svoju basgitaru, svoj signature model basgitary a robil workshopy v rôznych krajinách. U nás mal na týmto taký patronát Henry Todd a od Henryho bolo naozaj veľmi také milé, že on nemyslel pritom len na seba, ale dal teda aj šancu iným, aby sa tam zúčastnili. No a Billy Sheehan si teda vyberal z niekoľkých gitaristov, ktorý Henry dal teda Billy mu na výber a vybral si teda okrem iných aj mňa ešte, ak si dobre pamätám, tak hrali sme tam ja, Henry a Vadim Bušovský z Dorian Gray. No a tedy sa stala taká veľmi pekná, neviem či použiť slovo náhoda, ale povedzme náhoda, že Billy Sheehan teda z Mr. Big, on hral aj so Steveom v kapele Davy Lee Rotha a majú takú skladbu, ktorá sa volá, že Shy Boy. V koncertnej verzii tejto skladby oni majú takú spoločnú choreografiu, kde si proste tak prekladajú ruky cez gitary a zrovna v tom období my sme toto s mojou kapelou hrali a toto sme mali nacvičené. Takže ja som si to hneď bez prípravy teda strihol tam s Billy Sheehanom. On to mal nacvičené so Steveom a Paul Gilbertom. To bol ozaj veľký zážitok, je to pekná referencia. Naozaj všetci, ktorí sme sa vtedy na tom zúčastnili, tak sme Henrymu toto vďační za to doteraz. A ešte stále cvičíš aj teraz v aktuálnom čase? Áno, áno. Nie je to už taký druh cvičenia ako niekedy, takéto technické, ale tak stále som nútený tvoriť a stavať si tie sola a práve že keď si stavám tie sola, tak si posúvam tú laťku. Čiže už to nie je také, že proste narazím na nejaký problém a opakovaním sa snažím zlepšovať, aby som to vedel zahrať, ale že dávam nové limity. Ergo snažím sa zahrať sám po sebe. Keď človek dosiahne toľko ako ty, že sa dostane na takúto úroveň, tak potom pomáha aj tým mladým talentom. Robíš to aj ty? Ale určite, lebo toto je veľmi dôležitá vec. Mnohí so mnou v tomto nesúhlasia, ale ja naozaj tvrdím a tvrdo si za tým stojím, že hudba je jediná vec na svete, kde sa musia starší učiť od mladších. Takže treba naozaj k mladým talentom pristupovať s veľkým rešpektom, všímať si ich, pretože oni sú tí, ktorí udávajú trend, oni sú tí, ktorí prichádzajú s novými vecami a kto toto nepochopí, tak môže v muzike zabaliť. Let us see the bright.
Možno niektorí to o tebe vedia, možno nie. Ty si nahral to gitarové solo vo veľkom slovenskom hite Voda, čo ma drží nad vodou. Ako k tomu prišlo? Kto ťa oslovil? To som bol ešte v podstate Mr. No Name, ja som mal vtedy koľko? 19-20 rokov asi. No ale proste jednu takú zásadu ja som si vždycky ctil, a to je, že hrať naplno. Že proste každý muzikant to zažil, že hral v podniku alebo v sále, kde bolo 5 ľudí, a jednoducho nedá sa tomu vyhnúť. Ja to akože otvorene priznám, že áno, prešiel som si aj týmto. A práve na takomto koncerte sa mi to vyplatilo hrať naplno, pretože tam si ma všimol Jožko Krajčovič, ktorý bol teda zvukár a producent, ktorý vtedy spolupracoval s Vašom Patejdlom, oni mali spoločné štúdio, a práve vtedy sa točil soundtrack k Fontáne trojke. A Jožko doporučil Vašovi, že teda nech si ma vyskúšal, že našiel takého gitaristu, takého v sredi, tam čávo skákal s gitarou po stole, že počúvaj, dobrý je, zober ho. Zavolali si ma do toho štúdia, dali mi predtým teda tú nahrávku, ja som si tam pripravil najprv jedno solo, a to mi Vašo hneď zrušil, že tak toto neskús niečo iné, a nahral som teda to solo, ktoré tam je, ktoré bolo v podstate improvizované. A teda komunikoval si aj s Jožom Rážom, ktorý sa považuje za dosť takú komplikovanejšiu osobnosť? S Jožom Rážom som komunikoval, ale nie pri tomto, až o niekoľko rokov neskôr, keď som teda bol v takom veľkom turné po koncertných halách, kde teda účinkoval aj Jožo, a vždy sme teda mali tú možnosť po koncerte na druhý deň na raňajkách spolu sedieť a porozprávať sa, a ja Joža Ráža obdivujem, uznávam, a keby som mal 4 palce, tak mu dám 4 palce hore. A vráťme sa teraz na chvíľočku ešte k Metropolisu. Vy ste mali vlastne minulý rok túr, ktoré bolo vlastne k vášmu 10. výročiu existencie. Ako hodnotíš, ako dopadlo? Tak my sme si na tomto turné vyskúšali aj niektoré nové veci, trošku takú zmenu štýlu. Takisto my sme predtým, než prišlo k tomuto turné, mali v kapele personálne zemetrasenie. Taktiež sa nám stala taká vec, že sme prišli o skoro celú natočenú dosku, ale to sa nestažujem. To sú proste veci, ktoré k muzike patria. Kto chce robiť muziku, s týmto musí počítať a s týmto sa musí vyrovnávať. Ale tým chcem povedať to, že napriek tomu, že tá situácia pred začiatkom turné nebola v kapele zrovna najružovejšia, tak sme išli do toho. Išli sme na to turné a naozaj sami sme boli prekvapení, že aj napriek dlhšej odmlke ľudia na nás nezabudli a dopadlo to naozaj dobre. Až teda na jeden koncert, ktorý bol slabší, ale hovorím, za to si môžeme sami, lebo sme si zvolili naozaj blbý termín na to mesto. Čo plánuje Metropolis v blízkej dobe? Tak v súčasnosti dokončujeme album XX8, ktorý by sme veľmi radi vydali na jeseň, a robíme teda prípravu na koncertnú sezónu 2016 festivalovú. Ak všetko dopadne tak, ako má, tak na jeseň prídeme s novým albumom a v lete sa vidíme na podiach letných festivalov. Termíny oznámime na našich stránkach čoskoro. Čo by si odkázal na záver nášho rozhovoru za seba aj za kapelu Metropolis? Tak za kapelu Metropolis určite si dovolím tvrdiť za všetkých, že ďakujeme našim posluchačom, že aj napriek tomu, že naša kapela funguje tak, že chvíľu je, chvíľu nie je, že na nás nezabudujú a že na tie koncerty chodia, a za seba želám všetkým hlavne veľa, veľa zdravia, pretože to ostatné si nejak už vieme zariadiť sami. Ďakujeme, že si tu bol, a nech sa ti darí. Ďakujem, čaute. Every day I remain the same mistakes again.
Čaute, ja som Jimmy Cimbala z kapely Metropolis a zdravím vás éteru Rádia pre život.